Vysoko v horách, na útesoch, orol stavia svoje hniezdo. Jedného dňa sa jedno z jeho vajec skotúla a spadne do údolia, kde ho nájdu farmári a vložia ho do kurína medzi sliepky. Keď sa orliča vyliahne, vyrastá medzi sliepkami. Učí sa zobkať zrno, hrabať v zemi a nikdy sa nepokúsi lietať. Verí, že je sliepka, pretože ho to naučili. Jedného dňa na oblohe uvidí majestátneho orla, ktorý sa vznáša v oblakoch. S úžasom sa na neho pozerá a pýta sa ostatných sliepok. Kto je to? Sliepky. To je orol, král vtákov, odpovedajú sliepky. Ale ty si sliepka. Ty nikdy nebudeš lietať. Orol tomu uverí a ďalej žije ako sliepka. Až kým jedného dňa nepríde iný orol. Pristane pri ňom a spýta sa, čo tu robíš? Prečo nežiješ ako orol? Mladý orol odpovedá, som sliepka, vyrastal som tu celý život. Starý orol na to povie, nie, si orol, si stvorený na lietanie, poď so mnou. Zoberie ho na vysoký strom. Mladý orol sa bojí, nikdy predtým neletel. Cíti neistotu, ale starý orol ho povzbudzuje. Rozťahni krídla a dôveruj im. Tvoja minulosť neurčuje, kým môžeš byť. Najskôr sa bojí skočiť, drží sa konára, ale potom sa odváži. Prvé pokusy sú ťažké, ale nakoniec pocíti vietor pod svojimi krídlami, začne lietať. Stúpa vyššie a vyššie, až pochopí, nikdy nebol sliepkou. Bol orlom celý čas. Len tomu musel uveriť. Nezáleží na tom, kde si vyrástol. Nezáleží na tom, čo si o sebe myslel doteraz. Tvoja minulosť nemusí určovať tvoju budúcnosť. Si schopný viac, než si myslíš. Rozťahni krídlá, leď. Sobudca, leď, bracho, sobudca, leď.